contact. Blíží se to. Už je to skoro tu. Takže, olá, věko to vás jsou další videa, je to také úplně krátké, netradičné video s informačkou, že můj kanál má už skoro 10 000 odberatelů, čo je fakt úžasné číslo, ale ještě nemá, my se k tomu teda blížíme. A čo vás čaká a neminie? Mám pre vás to, že tento piatok sa bude konať live stream, ešte neviem presný čas, ale skôr až tak na večer o takej 6-7 hodine. Viacej sa ešte dozviete a ešte vás čaká jedno prekvapenie, ktorého ma zatiaľ neprezradím. Takže sa máte na čo tešiť a uvidíme sa na nejaké ďalšie videá, čiže adios!